ľudia, ja si tam ďalšieho videa. Dnes to je nová séria, ktorá je nazvaná Minecraft Pocket Edition Survival. A ešte máte si potom tie vedľajšie zvuky, otváranie dverí a tak, natáčam to ráno. A proste ja nie som normálny, takže poďme si zahrať teda ten Minecraft Pocket Edition a vyrobíme si novú mapu. Tieto mapy si dáme určite preč, lebo celá ma tak. A teda dáme delete world. Deletneme to všetko. No barman mapu som nemusel, to bola moja obľúbená, ale to nevadí. OK, tieto dve sme si deletli. A teraz si vyrobíme nový svet a dáme generate random. Tak ako sa bude môj svet volať? Survival. Survival Minecraft Pocket Edition, takto sa bude vlastne naša séria volať. Je to prvá časť, či ty kebyže máme niečo hrozné, OK ľudia, takže potom sa keď tak vám to bude vadiť, nevajte, si dáme taký náchodný asi, alebo si dáme nejaký ten paraný. Ja by som si dal takýto, lebo tento sa mi páči, a dáme play a ideme teda hrať Minecraft Pocket Edition alebo Survival MCPE to znamená Survival Minecraft Pocket Edition, takže potom sa nedivte a sa to teda načítava, už je down, takže uvidíme, kde nás to spawne a kde si, áno, tam je dedinka, ako vidíte, a je krásny biom, aj seed vlastne, to som ja nadstavil takýto seed, no je parádny, takže tuto sa bude dobre hrať, akurát, že ja si zatiaľ budem bývať v dedine a potom si sám spravím svoje kráľovstvo a také veci, ale ešte predtým, ako elektroman bude stavať veci, no tak pôjdeme skúmať túto dedinu našu. Ja by som šiel do kovárne, ty kokos, to je levitujúci trávnik. To je jaká veľká dedina. Celá mi to začalo lagovať. Čo sa úplne divím, lebo mi Minecraft Pocket Edition nikdy nelagoval, takže tam boli, to sú počuť zombíci. OK, to si my zatiaľ nevšimajme a ty kokos, to je levitujúca studňa lásky. Strančina. OK, takže máte nejakú kováreň, kde si kováreň, ľadová dreň, alebo ako to je. Nič, my kováreň nebudeme mať, ale my si tu nakopeme tieto vlny, urobíme si posteľ, nejaké torčky si dáme ešte a padáme z tejto dediny, lebo ako nebudem predsa nocovať v dedine. Ja nie som strachopút Minecraftu. Ja som normálny, že zvládnem Minecraft Pocket Edition aj bez dediny. A to je ešte Pocket Edition. Normálny je oveľa ľahší, lebo tam máte lepšie ovládanie. Bože, ja zatiaľ nemám to také ovládanie na stred, čo máte tú šípku. To sa budem musieť niekedy nadstaviť tak, aby som to mal. A Minecraft je to tá najnovšia verzia, kebyže sa ma pýtate. A
Ale vy sa ma na nič vždy nepýtate, to som rád. Lebo som aj rád, že skoro žiadne komentáre, lebo tam budú zase nejaké konflikty, alebo že natáčaj nejaké tieto hentie hry, ktoré by ma nebavili ani vás. Takže mi odpisujte, že jaké hry by som mal asi tak často hrávať. Podľa mňa je tá FIFA Mobile veľmi nezvyčajná, ktorú hrávam. My sa ubytujeme asi tu navždy a to budeme mať naše kráľovstvo a tuto, keď pôjdeme do Nedru a tak budeme tu mať samé lávy a tak tu budeme mať úplnú takú cestu. To si predstavujem môj chrám, no ľudia, toto je výhodné miesto, kde by sme mohli ostať a fakt ostaneme tu asi. Nie som si teraz istý, ale ja by som tu rád ostal. A ako teda na to pôjdeme, no tak... No to je to lepšie, tu je to také viacej vyrovnané. Tu budeme mať naše doly, tu sa vlastne bude tiež stavať náš hrad, ale začínal by som našim ako keby radovým začiatkom tutok, aby to bola väčšia pecka. Takže rozrobíme si drevo na kúsky. Keď mám toričko, no tak ma to fakt bude stať a budem to potrebovať. No teraz krafťak položíme takto, dáme si krompáče, ideme kopať, vyrovnávať si plochu a ten cobblestone budem veľmi potrebovať na stone bricky, aby som mal vlastne ten svoj hrad taký, alebo svoju budovu v strede hradu, vlastne je to taký môj. Vlastne ja budem na tejto mape vládca, až budem lepší. Božiaľ, toto je len ukážka a počkajte. OK, to už toľko. A teda už budem ticho, lebo neviem, o čom mám kecať, vole. A môžeme ísť na to. OK, ale tie cobblestony, ináč tie cobblestony by sme mohli dať aj niekde inde, napríklad, neviem, proste niekde inde, aby to bola lepšia pecka a také veci a vážne ja počujete ma úplne inak, ako by ste ma mohli počuť v realite. Ja hovorím úplne inak, mám iný zvuk, nemám taký detský, bohužiaľ mikrofón, nie mikrovonka. Ten zvuk ako keby mení na detský a to by som si mohol stiahnuť aj ten menič zvuku, aby ste si nemysleli, že som nejaký malý kyďak a také veci. Lebo ja mám naozaj 11 rokov a keď mi neveríte, no tak mi neverte, ale lava, yes. Potrebujem ešte lava, teda to, bucket. Na bucket potrebujem samozrejme železo. Nie som aj krátky, ktorý na Mafia, teraz neviem ako sa volal. No proste na jeho, on sa volal nejak Mafia. Či ako, ale robil troll na Minecrafte na malé decka, ktoré to nevedeli hrať. A presne v tom videu bol ten chlapec, čo o sebe hovoril, že je gamer. Ale neviem, ako mohol byť gamer, keď ani raz nespal v posteli. Chápete, to je normálne klasika, jemu sa nedalo veriť, takže je to také I'm fine nigga a spravíme si teraz pec, áno, pec. Koľko je 2x5? Napíšeme do komentáru. Prosím, už buďte aktívni a píšte mi takéto veci do komentáru, že koľko je 5x5. A teda... no napíšte mi normálne do komentárov, ja budem šťastný za vašu aktivitu.
trochu už brblem, lebo fakt Minecraft Pocket Edition konečne natáčam. A ja mi určite sekajú, lebo nemám takú stránku, cez ktorú by to išlo I'm fine rýchlo a za chvíľu už to asi ukončíme, lebo ty krávo, ale docela nám to ide furt jeden, takže s tom som aspoň šťastný, rád. A teda ukážte, koľko máme stone. Iha, tak to sa hodí. A máme prvé stone bricky. Potrebujem ich viacej, preto tieto cobblestone tam nahádžem, ale počkať, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Proste to tam takto nahádžem a musíme ostať 8 na ďalšiu pec, aby sa mi to rýchlejšie vypalovalo. Nedržal by som, teda nerobil by som to tak dlho a takto si zoberieme, dáme raz, 2, 3. Takto si zoberieme, dáme takto, aby to bola väčšia pecka, vole. Dáme sem uhlie, sem dáme zase toto. Nie, to som zle dal, ale to sa vypalovalo a ja neviem na čo. No proste je to dobre. Máme ďalších 5 stonov, z ktorých som veľmi rád a tu máme jeden, takže potrebujeme ešte jeden, čo máme. A máme ďalšie stone bricky. A ja už by som začal aj našou bránou posvitnosti, ja ju tak budem volať. Len tu potrebujem väčší priestor. Tutok presne na tieto 3 bloky sa už bude robiť. Takže tutok bude mať asi tak o jednu medzeru viacej, aby bolo vidieť to, alebo normálne si to spravíme tak, že toto tu by sme nemuseli ničiť, ale lepšie je to ničiť na cobblestone a potom normálne. Je to tak väčšia pecka a fakt, jestli vás táto séria Minecraft Pocket Edition Survival bude vážne baviť, tak mi napíšte do komentárov, že čo by som mal robiť, skúmať a tak, že kam by som mal ísť, ja by som ku nej šiel, len najprv potrebujeme ešte spraviť posteľ a už sa stmieva a zombici budú stávať pri všetky. Tam ľudia, ale ja fakt teraz potrebujem drevo, takže bungee jumping. Toto tu mám teraz výborné, že takto tá voda a musím šprintom teraz ísť. Ešte, že má našťastie tieto torčky, ináč by ma zabilo asi. No samozrejme, ja si ešte nadstavím to na zatiaľ peaceful, lebo jedlo ešte nemám. No ani príšery vlastne nebudú, takže nemusím mať torčky. To dedičom položím. Tam máme cukrovú trstinu, alebo alias, ako som to ja nazval, kokainovú trstinu. Z toho sa dá potom spraviť cukor. A ten cukor ja volám kokain, takže sa nedivte na moje názvy. Ale ja už tieto dreva, alebo vlastne týchto pár drev vykopem a pôjdem domov. Postavím kúsok asi tej brány, zatiaľ iba vchod a ukončíme toto video, lebo už to má takých 19 minút si myslím. A teda, kde som to mal tam. Tam vpravo, ako teraz idem, tutok, a tam bol ten vchod, ako keby, ktorý som šiel stavať mimo natáčania. Asi postavím ten vchod a potom budem všetko stavať na normálnom natáčaní, no bohužiaľ vysekol Minecraft. Lebo som asi omylom klikol späť a hrám to na mobile takto preto a
ja už to môžem ukončiť, akurát, že tu som zle, takže zlá cesta, ale kaďal som tam teda prišiel. What the fuck? Však tady auto nie. Tady auto som sem prišiel. Ty kokos, to je nejaká divná, závažná vec, ktorá sa mi teraz stala. Udalosť trilióna rokov. Kde som to ja bol, ale však tu, aj tu toto bolo. Či? No, tu nemám tie doly. Kamo ľudia, no bohužiaľ, ja už si to ukončím. Musím ísť nájsť svoj dom. No už určite musím 20 minút natáčať. Takže ja dúfam, že sa vám toto prvé video z Minecraft zo Survival MCPE páčilo. Jestli nie, tak dajte like. Jestli nie, dislike, čože nečakám dislike, lebo každé video má minimum aspoň 5 lajkov. A jestli už nebude mať toto ani like, no tak nevadí, proste budem natáčať. Ale ešte jedno. Ja som sa vás chcel spýtať na jednu otázku, ale to určite ľudia, tí, ktorí sa na mňa budú pozerávať, nespravia. No tu som, takže som išiel len tam zle a tu som dobre. Že či by ste mi dali konečne 30 odoberateľov, lebo očakávam na tie odbery a teraz som fakt niečo zle spravil. Asi mi Minecraft už laguje. Bohužiaľ, teraz si tak zoberieme tie stolny, ktoré tu máme. A rozkraftíme na stombriky. Kámo, už máme 28 stombrikov, no. Ešte by som si to naplánoval nejaké iné tie veci a také, ale to už pôjde na budúcu časť. Možno nič nebudem robiť v častiach, až dokým teda mimo off-screenu, až dokým nebude ďalšia časť, lebo vážne očakával som to, že to dopadne aj lepšie a teda dúfam, či to fakt tak ako očakávam dopadne aj a či mi dáte už 30 odberateľov, lebo mám 25 a teším sa na 30 subscribes a to som teraz dofailil, to nevadí, takže už to ideme ukončiť. Dúfam, či sa vám toto video páčilo, jestli hej, tak dajte like a subscribujte ma, to znamená odoberajte ma a čus.